ľudia, vítam vás v dnešnom videu. V dnešnom videu si dáme jeden môj play, ktorý som dal proste s Mortisom. Áno, s Mortisom. Mortis, ktorý je najťažší brawler na triky. Vlastne najľahší. No už pomýlil som sa teraz, ale... Nejaké. Ja som to kempil, hej? Nehovorím nič. Ale povedajte. Ja brzo skip. Povedajte. Tak. Ja som taký šťastný. Ja z veľký výzva. Ešte som učiť ten Edgarovi. Ale ten čip tam tak to moc dobré. Takže čip, dať OK, like.